A už sa natáčí. On vždycky musí dokumentovat si naši model. Nadchápanie. No to víte, ne, zozadu len sa chceš na to. Po 1000 chcem ti to podeliť. Áno. Neměli lidí také přemýšleli. No, zajímavé, že když si V podstate vidíme tu nejaké hrkalky, potom niektoré sú vystavené a využívali nie len drevo, ale to vidíme vlastne využívali aj. V podstate je to akoby taká art toy, také série vyrobené, že to sú človeče, či jedna vešiakovská. Je to také zaujímavé. Ktorý potenciálne v budúcnosti, že to je veľmi dôležité prísť s niečím naozaj, čo v podstate v tom sústružení skoro ešte nikto nerobil. A tým je to o to ťažšie, že také kvantum a pretlak tých vecí už existuje a je ich plný internet. A to je napríklad niečo podobné, jak spodná časť tých muchárov sklenených, čo sa chytajú. Sú tieto sústružené a ohýbané veci, ktoré u toho... Ale to v knihe není. Sa venujem, to sústruženie používam, keď už iná možnosť nie a do toho potom zasahujem buď frézovaním alebo opito, aby to nebolo ešte dosť tak excentricky. Co chce dělat? Já říkám, ty, to úplně takhle nefunguje. Ale to já nevím, Takže tam taký typ experience, že napríklad je taká protože on se to točí a je to kinetický objekt. No, dneska už začínám taky trošku barvit to dřevo, takže tam nic to musí být. Zase na jedné ploše pohybovat. Nevychytané niektoré miesta, ale víziou je, že by mohla slúžiť časom aj ako e-shop pre výrobcov, tak to pre slovenských výrobcov je ponúka zároveň, keby chceli. Fungujeme tak, že dvakrát do roka zasadá výtvarná komisia, ktorá hodnotí úroveň výrobkov a prípadne toľko, že vám ten závik potom tá ideálna veľkosť vzhľadom na veľkosť toho záviku je asi takáto a možno mierne väčšia, ale už do väčších rozmerov by som nešiel.
Z druhej strany Tak, 69 korun. 69 korun, ten menší. Jo. Dvakrát toto meké tvrdšie nemáte? Nemám. Len toto? Nebo kolegové tam mají něco v těch 50. To isté tvrdosti, ne? No. Musíš modifikovat. Jo, ano, já vím. Oni si tam můžou ještě překonat. A toho prací, jo? Jdou tady moc zabavu. Skoro. Adame, tady se někde stala Kivačovi. Adame, ty jsi to bral nepustit, je to těžký. Ty jsi to bral špičku nebo? Tady je svařený, to je fakt přisrpnutý. No a už je trošku donešený, ale s tím... Já jsem se tím zaradil, to je zahnutý. Mám takové... Dá sa to ešte znova otáčať a znova ďalšie drážky pridávať alebo tak prebrúsiť. Po prípade ešte používam na také jemné stiahnutie aj ten majzel alebo skill chisel. Ten 100% cín je potravinársky nezávadný. Aj stále sa používa na nejaké, ja neviem, v kuchyniach alebo v nejakých takých prevádzkach, kde je potravinársky 40% olova a to nie je vhodné, lebo vám tá vec nevydrží dlho leskla a rýchlo zaoxiduje vďaka tomu olovu. Samozrejme to olovo nie je ani spevňuje to, neplní ten cienu tých rúčok len dekoratívnu funkciu, ale aj spevňujúcu proti prasknutiu. Kým nedojdu spreje, môžete. A zblízka vopšie. Urobte takúto vlhkú šmu, niekde. For example use only.